Púštni otcovia je výzva pre tých, ktorí to myslia vážne. Prečo je hriech taký príťažlivý? Čo to je a ako voči tomu bojovať? Tieto otázky sme sa spolu s 8 táborníkmi pýtali posledné 3 dni. Naučili sme sa, že je to láska k Bohu a túžba po ňom, ktorá mení našu bolesť v obetu. Bolesť to je obeta bez lásky. Naši táborníci striedmo rozprávali, aby sa naučili počúvať. Postili sa, aby bojovali voči obžerstvu. Robili skutky pokory, aby bojovali s pýchou. Žehnali svojim nepriateľom a slúžili svojmu okoliu. Spomínali sme na slávne slová Dietricha Bonhoeffera, ktorý povedal, že hlbokým významom Kristovho kríža je, že neexistuje žiadne utrpenie, žiadne bremeno, ktoré by Boh neniesol spolu s nami. Že utrpenie bez Krista je bolesť, utrpenie s ním je obeta. Práve sme na Nemcovej, kde o malú chvíľu zažijeme krásny východ slnka, kde o pár minút naši táborníci budú zakopávať svoje kríže a tak sa budú symbolicky zbavovať svojho hriechu, ktorý si so sebou nosili celé 3 dni.